Ukážem vám niečo ešte od toho Jerguša, keď teda spravil tú veľmajstrovskú normu. Ja neviem, či ako všetci píšu, že už je to tretia, tak povedzme, že áno. A tým pádom budeme mať ako nového slovenského veľmajstra. Tak takých, pravda, máme asi iba 12-13, čo nie je až tak veľa, zase úprimne povedané. No, tak ako v Čechách je ich asi 35. A keď sa, keď sa to Československo rozpadlo, tak vtedy dokopy ich bolo, tak 18, ja neviem, alebo tak nejak zhruba. No. Ale viete, no, ich je dvakrát viac. Čiže môžeme to tak brať, že... No tak áno, samozrejme, keď... dobre, povedzme, že Pecháč naozaj to je posledná norma a že bude veľmajster, tak je ďalší na rade, logicky je Viktor Gažík. No. No on už tu jednu normu má, pokiaľ by to získal na nejakom takom turnaji. Tak teraz napríklad v tom Skopje, na tých majstrovstvách Európy, keby tam splnil normu, tak to už pre neho rovno znamená titul, lebo tá sa rád dvojnásobne. Tak sa stal veľmajstrom vlastne kedysi Peťo Michalík, myslím, že v nejakom roku 2011 alebo tak nejako. No. Ale tam hral z tých našich, hral žiaľ Bohu najhoršie, teda tam mu turnaj vôbec nevyšiel. Marian Jurčík získal na olympiáde normu, ale tam neviem, či olympiáda tiež sa takto vysoko cení. No, tak možno aj to. No. Marian Jurčík sa stal veľmajstrom výsledkom z olympiády, ale predtým už tiež asi mal len jednu normu. Možno asi máš pravdu. No. Tak čo to tu máme? No pravda, u toho... akože Pecháč veľmi dobre odštartoval. On keď spravil normu, tak spravil ju z 9 partií, lebo ako v tom poslednom trojkole spravil 1 bod z 3 a to teda prehral v piatok a potom hral dvakrát remizoval. A to by mu už možno nevyšlo ako na tú normu, ale on tak nejak štartoval, že mal proste 4 výhry s veľmajstrami z prvých nejakých 7-8 kôl. No. A hneď v prvom kole porazil Markoša, tak ako to, nechce sa mi to ukazovať celú partiu, ukážem len taký screenshot si povedzme, alebo niečo také. No a mal akože úprimne povedané, mal šťastie v tej partii, no ale to k tomu patrí samozrejme. Tak, tuto prirodzene v tejto pozícii je naťahu biely, lebo mu visí väža na E1. No a čo sa stalo v partii? V partii došlo veža C1 a na to tak napadnutý je ten jazdec, ale čierny má celkom dobrý ústup na E7 a tu na zrazu sa to rozplynulo tomu bielemu. Predsa len bielý má kvalitu menej a tuto už nevidno tú kompenzáciu nejako veľmi. Aj partiu prehral teda. Po veža C1 partia trvala ešte asi 6-7 ťahov. No, už. Nakoniec teda Jano sa pokúsil zachrániť nejakým patovým trikom, ako, ale nie celkom to vyšlo a skončil o dámu, dve veže a jazdca slabší. No. No, po jazdec E7 je zle. No, ale čo je silnejšie? Ako veža C1. Bielý tu má podstatne silnejší ťah. Veža E6, áno. No, on nesprávne ustúpil tou vežou. No, po veža E6 teraz to koň E7 nejde. Teda. No, ono zase, veža C1 má taký zmysel, že v podstate viaže toho jazdca, ten jazdec musí ísť na E7, ale bohužiaľ to je dobrý ťah, to jazdec E7. Teraz to jazdec E7 nejde, ešte relatívne také logické koň D4, na to príde veža E7, no hrozí mat, no tak ako na výber nemáme veľmi,
A teraz ten Bielý vymení a zoberie strelcom na F5. Teraz príde na ten váš nápad. No. A teraz je ten král čierneho je vo fatálnej situácii. No. To je v tejto chvíli vlastne Bielý má síce kvalitu menej, ale za nejakého pešiaka, ale to nehrá žiadnu úlohu, lebo tu hrozí G4, G5. To nevie tomu zabrániť. Ako. On bude musieť, keď vezme, tak to je mat rýchly. To je nejaký rýchly mat. Dáma F5, tak dáma G5. To je triviálny variant, povedzme. Ale nevie tomu čierny zabrániť. Nejaké šach na D1, král G2. Tam sa nič nemení na veci. A to G4, G5 stále hrozí, stále to tam visí vo vzduchu. Môže si aj počkať. Môže zahrať najprv tak a potom G4, G5. No. No, tu stojí na výhru Bielý. Proste. Tak ako toto teda Markoš prepasol, to bolo v prvom kole. Jano Markoš mal vôbec také, on začal sezónu dvoma prehrami a potom vyhral asi 5-6 partí za sebou aj so silnými hráčmi, porazil Čabu Balog a takto. Akože, čiže v podstate také, akože možno zmiešané pocity, ale skôr pozitívne, alebo ako už potom ku koncu aj, určite aj získal rating. Teda. No, tam vyhrával dosť veľa partiu za partiou.